Za našich mladých čas bol to celkom iný svet. Nie, že by som bol starý, mám slabých 25, no predstava, že by som mal kde sa v dnešnej dobe. Mať už si rovnako ako prebrať sa hrobe. Bez Wi-Fi a bez signálu, s malým otvorom na kyslík a na potravu, vyhrabte ma, keď sa vzduch prečistí. Ach, od všetkých vecí, čo mi jebú hlavu, palia ako keď bosy prejdeš cez žihlavu, cez žihlavu. Tie prehýrené noci stichli, zostalo viac menej ticho. Stále však sú momenty, kedy správame sa ako výchor. Žijeme rýchlo a všetko naokolo stichlo, tak preberme sa čím skôr, tým lepšie. A všetko veľké vždy môže byť väčšie. Štipú ma pery, palia ma oči, vždy keď idem domov neskoro v noci. Zvláštny pocit, zem sa prestala točiť, s východom slnka všetko čaro sa skončí. A zároveň začína moja obľúbená hodina. Iba okno otvorím a nadýchnem sa vzduchu, ktorý ma prepere a pripomína, že nádej vždy posledná zhasína, že sa nebudete hanbiť za syna, mama, otec, bratia, sestra, rodina. Mama, otec, bratia, sestra, rodina. Začína moja obľúbená hodina. Iba okno otvorím a nadýchnem sa vzduchu, ktorý ma prepere a pripomína, že nádej vždy posledná zhasína, že sa nebudete hanbiť za syna, mama, otec, bratia, sestra, rodina. A zároveň začína moja obľúbená hodina. Vzduchu, ktorý ma prepere a pripomína, že nádej vždy posledná zhasína, že sa nebudete hanbiť za syna, mama, otec, bratia, sestra, rodina. Bez Wi-Fi a bez signálu, s malým otvorom na kyslík a na potravu, vyrábte ma, keď sa vzduch prečistí. Od všetkých vecí, čo mi jebú hlavu, palia ako keď bosy prejdeš cez žihlavu, hlavu.